Ste unavení z neustáleho plenia, polievania a každoročného presádzania kvetín? Predstavte si nádhernú záhradu, ktorá sa o seba postará úplne sama. A to celých 10 rokov bez vašej každodennej ťažkej driny. Riešením sú tieto 3 úžasné a takmer nezničiteľné trvalky. Prvou z nich je obľúbená levanduľa. Miluje horúce slnko a nepotrebuje takmer žiadnu zálievku. Navyše, jej silná aróma spoľahlivo odpudzuje nepríjemných škodcov. Druhou hviezdou pre vašu záhradu je odolný rozchodník. Táto sukulentná kráska bez problémov prežije kruté sucho aj tuhý mráz. Nevadí jej ani chudobná pôda a na jeseň nádherne kvitne. Tretia je majestátna funkia, absolútne ideálna do úplného tieňa. Jej obrovské husté listy rýchlo potlačia rast akejkoľvek buriny. Pamätajte si jedno dôležité pravidlo pre trvalý úspech. Tajomstvo spočíva v správnom výbere miesta hneď pri prvej výsadbe. Zasaďte ich ešte dnes a ušetrite stovky hodín práce. Vaša chrbtica vám poďakuje.